Tak čaute ľudia, som Skibidikert a v dnešnom videu ideme hrať, že na stromy nemajú radi, no proste ukážem vám to. Pôjdem rovno a pozerajte. Tak a bum. Normálne neuveriteľné však. No, o tomto to bude celé video a my sa týmto stromom budeme hýbať. Prečo idem do rohov, tak kde nie po schodoch. Dobre. Tie typky tu čo robia. Dobre, tak máme. Teraz asi normálne prejdeme. Dobre, to bolo riadne normálne. Ok. Tu asi nepôjdem. Počkaj, čo? To stalo? Ako? Neviem ani. Veď ja asi prísť nemôžem, tak budem asi pri stene. Poď. Ten strom sa ma ani nedotkol. Hej, ako? Dobre. Tak vyskúšam ísť ku tomuto stromu. Dobre. On pekne ma zastrelil. Vyskúšam ísť stade. Alebo budem pri stene. Prečo sa ten strom na mňa pozrel? Ale nezbil ma. Super. Mojím dnešným cieľom bude sa asi dostať do 5. A prečo ma tento tubulý strom naháňa? A prečo tento ma tu zase zastrelil? To vôbec nikto nevie. Dobre, ideme na tú 3, ale neviem jak, pretože... Dobre. Mohli by ma prestať strieľať, ja chcem len prejsť. Dobre. Čo sa teraz akože stalo? Dobre, bež. Tak, a skúsim to aj prebehnúť. No, to som prebehla. Dobre, tak skúsim. Hej. Tak. To som ma zastrelia, hej. Dobre. Rozmýšľam, ako to urobím. Poďme sa začal pozerať na trávu, aby sme lepšie rozmýšľali. Dobre. Pôjdem za všetkými tými typkami a asi to prežijem. No. Jedna neprežila, dobre. Dobre. Rozmýšľala som veľmi dlho. To tiež bolo veľmi dlho. No, teraz som zistila, že keď dáme takto, akože sa chceme odpojiť, tak nám dá skip a mne to nefunguje. Proste nešlo mi to. Skúšala som 300 krát nič. A ešte zdechnem, super. Dobre. Čo tá typka robí za tým stromom? Tu sme safe? Dobre. A čo teraz? To by ma tiež tak zaujímalo. Oni sa akože tam rozprávajú dajako. Ale ja s nimi nechcem rozprávať, pretože vyzerajú hnusne. Dobre. Dobre. No skúsim tak ísť. Dobre. Prvé som akoby krásne preskočila. Počkaj, to sa nedá skákať. Prečo som povedala preskočila, keď sa tým reálne nedá skákať? Dobre. Na tej 3 to som už asi tak 2 minúty. Alebo ja fakt neviem. Dobre. Typky nie sú tam. Tak ideme všetky pomaličky. A pekne som zdechla, super. Tak. Pekne ma zastrelil ten strom. Dobre. Teraz pekne pôjdeme
A, ja mám nádhernú Wi-Fi, no, takže tie stromy mi odišli, super. Gratulujem stromom, že zistili, že majú nohy. Dobre. Mám ešte takú... Vieš, že sa mi tu nedá zobrať, halo? Jo. Ej. Tak, dobre. Dobre, tá 5 by mala byť normálna 4. Dobre, tu prišla nejaká formuľa. Teraz má pristúpil strom, normálne super. Hej. Mne sa to pekne buklo, teraz ideme aj na posledné. Takže čaute ľudia, video sa končí, nezabudnite like a odber.